Topolčany, poďte, zatleskáme Rigovej dievčine, je to Sonička a obrovský potlesk takisto zaslúži. Poďte Topolčany, vypýtajte si útok, vypýtajte si útok. Hruška z Chudova, 83 kg, aj tak ľahšie ako svoj super, ale povedal mi, že o to bude húževnatejší a preto ešte raz veľký potlesk pre druhý zápas tohto večera. Dajte takého patrka, ale ideme všetci, a vy aj pička, nedajte sa zároveň tahole. Ide v podstate o tretí ročník takéhoto podujatia v Topolčanoch. Je to gala večer bojových umení a jeho zmyslom je hlavne spropagovať bojové úpolové športy v meste Topolčany. Ja si myslím, že Topolčany sú mesto, kde tento šport, či ide o box alebo thajský box alebo K1, má perspektívu. Osobne tu poznám jeden boxerský klub, kde vyrastlo už zopár veľmi dobrých boxerov a preto je dobré, že sa v tomto meste organizujú takéto podujatia. Hlavný organizátor Eduard Sabo sa snaží každý rok priniesť do Topolčan kvalitných borcov. Tohto roku sa môžu diváci tešiť na zápasy v klasickom olympijskom boxe, takisto v thajskom boxe a v kickboxe bude tu vystúpenie z karate. To znamená výborná príležitosť spropagovať všetky tieto hlavné úpolové športy v meste a verím tomu, že diváci si prídu na svoje a budú mať z toho pekný športový zážitok.